Čas. No ale poďte, trošku rýchlejšie, nejak budete na sankách. Tancuj. Anka mi vravala, že... Ja som to ja ukázala. Dneska mi len na kmezu. Dneska máš to máš na všetko. Na vlom. To je vždy, keď mám svý deň, tak má na kmezu. A nie, už to ani veľký prísad. Kde je snáď? Prísad sa nemá. Jesus! Že som svoj práva, povedz. On si tiež práva. On by tak... 3.
inak.